Zemne pohádek vám prináša jedinečnú kolekciu 60 najlepších večerníčkov. DVD vychádza každú sobotu s denníkom v sieti PNS za rozprávkovú cenu 49 korún. Predstavujeme vám nasledujúce 3 DVD. To se mi to teď bude po světě jináč chodit, nemusím se už bát ani čerta. A Mikeš netušil, jaký kousíček má k čertovi právě teď. S kamarádom, kocúrom Mikešom, Pašíkom, Kozlíkom a ďalšími sa stretnete už za týždeň na DVD o kocúrovi Mikešovi a jeho priateľoch 2. Ten hafán, nevzdělanec, nevěděl, co se sluší a patří a netušil už dočista nic o tom, jak si v Hrusicích váží právě Mikeše. A jestli pak víte, kdo to tenkrát Mikeše zachránil? Kam jste to dal? Nikam, je to fuč, ukažte. Poďte, pane, budeme sa hrať 2. To sú dvaja najznámejší medvedi z Kolína. Jeden dobrý a dobrosrdečný a druhý preveliký šibal. Zažijete s nimi veľa zábavy a radosti, pretože sa hrajú snať na všetko. Už za 14 dní na DVD čakajte tie najvypečenejšie hry. Heď? A stejně mám kousínek. Ať si, já taky. A větší. A tady jsou. Paní Kachna vám velice děkuje. A kam pak máte namířeno? Do statku pro vajíčka. Úspešné pokračovanie Tip a Tap 2, ktoré kúzelne nahovorili Aťka Janoušková, František Filipovský a ďalší, si môžete kúpiť za 3 týždne na DVD. Zítra vám je uvařím k snídani. No tak, hajdy do postýlky. Dneska jste mi udělali opravdu radost. No, tak. A šup. No, tak. Dobrou noc. Dobrou noc, strýčku Fido. Dobrou noc, děti. Země pohádek zázraků. O ničom nerozmýšľajte a choďte do siete PNS. Aj vy máte teraz jedinečnú príležitosť zozbierať pre svoje deti kolekciu 60 najlepších večerníčkov. Na nič nečakajte, hľadajte svoje obľúbené rozprávky s obrázkom večerníčka a naplňte týmito kúzelnými príbehmi rodinnú pokladnicu rozprávok.